Viete, čo je Teams? Poznáte Microsoft Teams? Kokos, ja som našiel perfektný spôsob, ako sa dá robiť sranda z ľudí cez Teams. Vždy, keď začne call s niekým, tak ja sa tvárim, že nepočujem. 100% prípadov to funguje. 100%. Normálne, že chalán zdvihne. Haló, si tam? Haló, nepočujem ťa. Počuješ ma? Haló? A ja počujem tú druhú stranu, kokos, jak sa to stupňuje, najprv len... Čo to je sakra, však teraz to fungovalo, až kým to, že do p***e, však tu mám ITčkára, ma nejde to, teraz to fungovalo. A ja keď už cítim, že sú na vrchole, tak ja že, už ťa počujem, a oni o 180 stupňov do p***, ahoj Juraj. Lebo nuda. Kokos, môj rekord bol 16 minút. 16 minút, chalan si 3-krát reštartol počítač. Prosím, ľudia, dajte hore ruku tí, čo používate interpunkciu. Že čiarky, bodky, otázniky. Medaile. Medaile všetkým vám, čo zdvihli ruky a 2 piva na tvoj účet. Ľudia, vy si neuvedomujete možno, ale vy ste posledný plamienok nádeje slovenského jazyka. Interpunkcia by mala byť zákonom povinná, podľa mňa. Lebo ja, ako ten, čo dostáva správy, si myslím, že by som mal byť oprávnený vedieť, čo tá druhá strana mi chce povedať. Ale bez interpunkcie to niekedy nejde. Predstavte si, že by Egypťania v tých hieroglyfoch nepoužívali ruky a nohy. Doteraz by sme boli v tom, že vtedy vládli dážďovky. Malo by to byť povinné. Ja keď niečo riešim chalanovi a potom sa ho spýtam, no čo už či to ide? A on všetko len tak v jednom riadku. Nejde mi to do Lacovi, áno, príde sa pozrieť. Vtedy dúfam, že tam mala byť minimálne jedna čiarka, bodka a aspoň jeden otáznik. Lebo nie som vždy v stave dostať príkazom mi sa pozerať, jak on si s Lacom niečo strka do prdele. Ďakujem. Môžeme sa zahrať takú rýchlu hru, že skratky. Určite používate skratky aj vy. Ja poviem nejakú skratku a ak viete, čo znamená, tak kľudne zakričte. Hej, nemusíte sa hlásiť. Kľudne zakričte. NP. No problem, výborne. NZ. Vynikajúco. RSS. Vynikajúco. Rado sa stalo. Áno. Málo ľudí to pozná, ja to používam dosť často, lebo keď niekomu pomôžem a on, Ježiš, ďakujem, dám ti aj prvorodeného. Tak to není, že není zač. Je zač, ale rado sa stalo. Hej? A milujem ľudí, ktorí nevedia, čo to je, nespýtajú sa, začnú googliť. Lebo na Google zistíš také p***oviny. Jeden, že díky, a že RSS, 10 minút nič, potom odpíše Ruský socialistický spolok. Kúkam, kámo, ty kde máš kontext? Ja som ti nastavoval hlasitosť cez Zoom. Ďalší bol rýchlejší. Ďalší, že díky, a že RSS, že rýchlo sa s***. Mám 39, takže nie. Ale kiež by. Ale ja sa priznám, nerad si píšem. Ja radšej akože tvárou v tvár, lebo viem vyčítať ten kontext, vidím proste na tom človeku celú situáciu. Hej, lepšie mi to ide ako z tých písmenok, ktoré niektoré ani tam nedávajú. Hej. Je mi to pohodlnejšie, ale nechápem niektorých ľudí pri tom písaní, lebo neviem, či aj vy ste zažili, že niekto vám napíše, že ahoj. To je všetko. Ahoj. Nechápem to, čo tí ľudia, vieš, že pozerá do tých chatov, zrazu niekto blikne na zlo, ono, že to je, keby som ho stretol v kuchynke. Ahoj. Čau, a zavrem okno. Neviem, či sa aj vám stalo, že dáte niekomu otázku a vidíte, že píše. Hej, proste píše. 5 minút. Píše, 5 minút. A potom, že ok. 2 znaky.
Za 5 minút. Čiže sumery rýchlejšie vytesávali klinové písmo. Ale ozajstný dôvod, prečo si mega nerad píšem, je, raz sme mali takú situáciu. Piatok, pred víkendom. V piatok ráno nabehne riaditeľ do firmy. Tuto nejde server, tam program, prichádzame o milión, to musí čo najrýchlejšie fungovať. Ja tam lietam jak handra, všetko. O 5:00 ja som nešiel ani na obed. O 5:00 večer som písal chalanovi, čo to mal akože už potvrdiť celé. Tam som nastavil veci, daj mi vedieť, či to ide. A vidím, že píše. Píše. 10 minút písal. Píše, ja už, že čo ti to není dobré. Niečo tam není dobré, tak ja preverujem, prezistujem, overujem, všetko možné. Nič. Pozerám za ďalších 15 minút, on stále píše. Ja už tam sedím, jak pri vyvrcholení Game of Thrones do on stále píše. A viete, čo mi napísal za 25 minút? Nič. On prestal písať. Ja som dúfal, že on umrel. Neželal som mu to, ale dúfal som. Lebo na to neexistuje ospravedlnenie, že za 25 minút tvojho písania je výsledok práce nič. OK, ak si študent a píšeš bakalárku. Vtedy chápem. Ďakujem. Ja som bol ľudia v rozpoložení, ja som nabehol do toho kanclu s tým, že tu máš 50 eur a povedz mi, čo si chcel napísať. Viete, čo som našiel? Prázdna kancelária, jeho počítač zapnutý, odomknutý, četovacie okno so mnou a tam napísané: všetko funguje, díky moc, idem domov, pekný víkend, čau. Domov nedal enter. A mne takto oko 3 dni. Ľudia, ja sa nezvyknem mstiť. Hej? Ale viete, čo som spravil hneď v pondelok na prvom meetingu, čo sme spolu mali? Haló, počuješ ma? Haló, haló. Ľudia, on bol môj rekord.